Moje meno je Adriana Miške a pracujem na klinike už 8 rokov. Som momentálne na pozícii vedúceho lekára ambulancií. Medicínu som vyštudovala na Univerzite Komenského v Bratislave a následne potom, ako som vlastne odpromovala, tak som prišla v roku 2017 do Prahy, kde som vlastne nastúpila. Prechod z toho Slovenska do Českej republiky vôbec nebol nejaký zložitý. Do atestačného programu bolo klasicky potreba požiadať, ako aj každý český občan musí požiadať. Jediné, čo musí slovenský občan spraviť, je, že si musí nechať uznať diplom, čo nebolo nejaký extra problém. V podstate bolo treba len zaslať nejakú kópiu tohto diplomu a ostatné veci v podstate zariadi zamestnávateľ, čo sa týka poistenia v Českej republike aj všetkých ostatných náležitostí. Čo sa týka atestácie, tak sa štandardne prihlásime do atestačného programu a potom samozrejme Gemini musí umožniť také tie povinné stáže, ktoré musí odchodiť každý študent toho postgraduálneho štúdia a s tým teda som nemala absolútne žiaden problém. Pri prestupe vlastne zo Slovenska do Čiech nie je potreba urobiť žiadne jazykové skúšky, ale je samozrejme potreba si dávať pozor na to, že tie lekárske správy je potreba písať po česky, čo môže byť na začiatku trošku problém, ale tak každý sa to asi časom naučí a vždycky sú tu aj českí kolegovia, ktorí nám keď tak opravia tie správy, alebo sa ich spýtame na to. Po nástupe na kliniku som bola vlastne priradená k skúsenejšiemu doktorovi, kde som vlastne bola taký tieňový lekár, kde som sa učila základné praktické veci, kde som sa učila robiť so šťerbinovou lampou a hodnotiť pacientov nález. A potom postupne som sa v tých daných ambulanciách osamostatnila, ale vždycky tu boli tí skúsenejší kolegovia, za ktorými bolo možné prísť a poradiť sa. A aj doteraz to tak vlastne máme zavedené, že na klinike si pomáhame a skôr máme taký priateľský prístup a spolupracujeme, než by sme proti sebe bojovali. Gemini každému zamestnancovi lekárovi vlastne hradí príspevky do odborných spoločností a zároveň ako zamestnávateľ prepláca vždycky jeden kongres, na ktorý sa môžeme prihlásiť a vlastne hradí celý účastnícky poplatok aj diety. V niektorých prípadoch samozrejme pri aktivite a skúsenejších lekárov potom postupne hradí aj niektoré zahraničné kongresy. Keď ja som nastúpila do Gemini, tak my sme tu mali v podstate taký kolektív, kde boli aj Slováci, aj Česi, takže vôbec som nevnímala nejaké rozdiely, ani žiadnu diskrimináciu, ani nič podobné. Stali sme sa veľmi dobrými kamarátmi, ktorí aj keď už nepracujeme spolu, alebo niektorí ľudia už aj odišli kolegovia, tak stále sa stretávame. Tá atmosféra je tu priateľská, snažíme si pomáhať, lebo myslím si, že tým vždycky sa v tom tíme dosiahne viac.